Čaute priatelia, vítam vás na kanále Better My Drag Life pri ďalšom videovlogu z mojich ciest. Takže ja dnes momentálne Birmingham, nakládka do Londýna. Takže ak máte chuť a čas a chcete tú polhodinku staviť, som budem veľmi rád. Takže neváhajte, sajte a štartujeme. Takže ja vás ešte raz srdečne vítam v mojom videu. Ja momentálne nakladám. Som vravel v Birminghame. Ukážem vám, akorát ma láduje 360-ka. Je to vlastne už dá sa povedať, že palivo namleté, ale veziem to ešte, budem to prečisťovať, alebo neviem, asi mlieť ešte najjemnejšie. Takto to vypadá. Pozerám mu váhu, lebo on tam na tej lyžici váhu nemá, tak mu kúkam na nápravách. Je to také zhruba, ale tak mám ľahký náves. Mám nejakých 17 800 kg prázdny. Celkom pohoda, môžem naložiť nejakých 26 tón. Takže malo by to klapnúť. Takže nakladám a keď naložím, tak vyrážame na cestu a vidíme sa tam. Tak priatelia, som naložený. To ešte musím zavrteť na dvore. 25 780 kg, až by vás to zaujímalo. Takže skoro doplná. Mám 43 670 kg. A môžeme vyraziť. Street z Birminghamu. Tak to pôjdem kúsok po 34-ke. A potom sa vlastne napojím na šesku, legendárnu, už bude zapchatá. Takže sa máte na čo tešiť. Máme útorok do obedu, 10 hodín. Ja vás týmto zdravím. Ja to ešte hodím šikom do navigácie. Už som tu bol dvakrát, ale pre istotu som niečo neprespal a nevtrepal sa do Birminghamu, do centra, ako toho potom túžim. Akože, prenesmierne. Takže to len tak pre istotu. No mám to nejakých 192 km, takže nejaké 2,5 hoďky. Pauzu som spravil, takže pauzu budem robiť až niekde v Londýne. Môžem vyraziť ešte toto vrnčanie. Ešte čajík by som si mal vyťahnuť, som si varil. Mám doliať vody, som na to zabudol. Sa tak ponáhľal. A však tu je červená, dobre. No až sa pýtate, čo mám naložené, tak som vám ukazoval. Vlastne také nahrubo pomleté palivo, čo bude. Ešte to budú vlastne raz triediť a zjemňovať. Neviem, že takto vozí, nechápem to. Prenášame to ako kočka mladé, jak sa hovorí. Ale máme všetci robotu. Takže to je môj náklad. Ten čaj, aby som si ho nerozlial za jazdy. Bolo vhodné. Ja som bol na váhe už 15 raz, lebo samozrejme, ak som hovoril, tá moja váha, čo mám napravovať, tak neukazuje presne, neukazovalo 24,7 tony a prišiel som na váhu a mal som 45,5 tony, takže tona a pol navyše. Takže tona a pol je tam odchýlka. Takže som musel ísť vlastne naspäť do haly a odložiť. Odložil mi 5 lyžíc, nejakú tonu a pol. Ja som mohol aj pozrieť, koľko mám celkovú váhu, že? Aby som bol presný. No, 43 700, jak som povedal, dobre. Takže 300 kg ešte máme fóra. Je to ľahký náves, toto niektoré, tento Kraken, či ak to volá Kraker. Asi holandský pravdepodobne. Tie sú ľahučké, ako tie naše Legrasy, tie sú ťažké ako svine, s tými mám skoro 20 tón prázdny. Takže tieto sú predsa len ľahšie. Tuto nejaké 3 km dostanem sa na N6, tam si to preskáčem na N40 a odtiaľ to už hľadám pôjde. Však to vidíte na vlastné oči. Ináč ja sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí ste jednoducho dali like a odber tomuto kanálu, ktorí chodíte na živé streamy, samozrejme takisto, mojim úžasným divákom, je tam perfektná komunita, takže ak si ešte nebol na streame, tak srdečne ťa pozývam a odporúčam, prídi.
Uvidíš sám, je tam dobrý pokec vždycky. V kľude, žiadny stres tam nie je nič, nejaké akože problémy, takže tak aj predstavujem do budúcna, že by tak ostalo. Týmto vás pozývam všetkých, ktorí ste neboli na živom streame osobne. No a samozrejme, veľa divákov sleduje bez odberu, takže by som vás chcel týmto pádom poprosiť, aby ste ten odber dali, keďže sa vám videá páči, keďže ich sledujete. Nič vás to nestojí, je to úplne zdarma, takže zaberie vám to sekundu vášho života, čo urobíte ten klik a už tým pádom vám videá budú chodiť. Takže ďakujem veľmi pekne každému, kto sa rozhodol tak učiniť, aj po zjadnutí tohto videa. A veľký palec hore. No to je ešte 700 metrov, pôjdeme už doľava, zbehnem si o 34. Takže tak, že domov odtiaľ to nemám ďaleko, možno nejakých 20 km, len to mi to nikdy tak nevydá, to sa nedá ani stáť nikde, že by som to nechal odstavené a bojím sa nechať auto ako takto biriminkeme niekde na ulici. To nebolo moc hodné, akože aj kvôli nafte. A oni to na noc zavierajú, aj tak by ma tam nikto nenechal vnútri stáť, to určite, pretože oni isto nezoberú na zodpovednosť, keby sa niečo stalo s tým autom. Takže to asi neklapne. Koľko je? No, 4:11. Takže možno, že už tá ranná špička už bude aj preč. Možno síce dosť pochybujem, pretože tu tá M6 je zadrbaná akože non-stop. Akurát večer alebo nad ránom, keď chodím do práce, tedy je prázdna. Takže je to stále pripchaté, až ak uvidíme. Zaručená Pánu Bohu, jak sa hovorí. Ja som včera vlastne bol v cementárni hore pod Manchesterom. Tam prišiel večer, už som nemal veľa času a bol tam taký menší problém, že bolo to parkovisko plné, tam pred tou fabrikou, kde stávam. Bol tam akurát miesto tak na ťahače, tak som to vymyslel tak, že vlastne som prehodil návesy a prázdny náves som nechal v cementárni. Som sa pýtal na váhe, že to môžem tak spraviť. Že samozrejme, že s ťahačom ma pustia a ráno si len prídem pre náves a môžem ísť preč, tak to bolo super, ak som iba s ťahačom vybehol hore a som pekne zaparkoval pohodlne. Sa tu čo nemôže strčiť s tou dodávkou. No a ráno som si bol iba pre náves, takže paráda. Pretože ja už som, ostávalo mi do jesiny možno 10 minút jazdy a dokonca výkonu možno nejakých 15 minút, takže by som nemal šancu ako niekam prejsť a najbližšie parkovisko, čo poznám, tak je pol hodinu. Tak by som to pekne všetko akože prestrelil. No tak akože bolo super, že mi takto vyšli v ústretí. Ja už tak robil, ale to nebolo akože tým, že som kvôli parkovaniu, ale jednoducho kvôli tomu, že nebol prázdny náves. Povedali mi, že bude až ráno. No a s tým samozrejme, že v areáli tej fabriky jednoducho spať nemôžem. Oni asi kvôli poisteniu a práve kvôli tomu, čo som hovoril, že nikto si to nezberie na zodpovednosť, keby sa niečo stalo s autom tam v ich areáli, že by to museli zaplatiť. A kvôli tomu tam je akože striktne zakázané parkovanie. Ako pauzu tam môžem spraviť aj všetko, akože nájsť sa tieto veci, to nie je žiadny problém, ale ako nesmiem tam spať cez noc. Alebo robiť tam vlastne druhú pauzu. Takže som ráno išiel, pekne som si zapol náves, som si mal raňajky, uvaril som si čaj, všetky tieto veci úplne v klídku, akože a potom som vyrážal. No a mal som to odtiaľ sem nejaké 2 hodiny. No, 2,5, lebo samozrejme M6 bola pripchatá ráno. Ale nebolo také hrozné, jak včera. A tuším, v piatok som tu bol, že tretíkrát teraz. Dneska to bolo akože zatiaľ najlepšie z tých 3 krát. Ja to nádherné postavil, že tu máš žltú čiaru, ty. Nemáš tu parkovisko napravo, že? A však jaké auto, taký šofér, to bol tuším Nissan Juke. Ja som sem dorazil, naložil, no a teraz valím na Heathrow a vysypem a potom inštrukcie boli také, že mám sa ozvať, mám zavolať a že uvidíme čo ďalej. Takže sám som zvedavý, čo mi dá. Čo vymyslí môj animátor, aký program ďalší. Počasie vidíte, zamračené, oblačno, dážď. Včera slnečko svietilo, ale večer už sa to pokazilo. Začalo pršať, už sa asi to počasie rozhodlo, že dosť bolo slnka. Takže zase prší. A tak nič nezvykle v tejto krajine, ako ja už to ani nerozčuluje. Asi jakž tak zvykol na to. No ako nám to vypadá, hneď vám poviem, a ide to človeče, dobre zatiaľ. A M6 vypadá, že ide. Bude by tak bolo, lebo akože, no ale 42 určite bude pripchatá, jak aj včera som tam poskakoval. Tam stratilo 15 minút, tam je práca na ceste, robia tam nové mosty. Je tam všetko akože pozužované, znížená rýchlosť a tam akože hrozne pripcháva. A tak to je údel šoféra jednoducho, takto a zvlášť tu v Anglicku sa má zápcha všade. Je to veľké mestá, to je jednoducho preťažené tou dopravou, to nestíha tá sieť, tá infraštruktúra. Je sám doprava.
Tento ľavý ide na sever Česka. Ešte si to Petrík otvoril, by bolo vhodné tú šálku, no. Zatiaľ ako to je super, no ale ako nechce sa mi tomu veriť, že by to takto bolo čisté až na M40. M40 tá už je v pohode, tam akože málo kto jazdí. Je taká akože diaľnica. Tam rád jazdí, nás dobre jazdí. Je tam premávka veľká, aj to rovinaté tiež, takže na tempomat pekne a pome. Uvidíme. Ako sa týka aj diaľnic, ako to v Anglicku sa to ako nejazdí zle, ako dobre to majú porobené, je to aj široké, ako častokrát sú to reprudové diaľnice. Akurát je to veľké mestá, no to je na figu, že je to vlastne popripchávané všetko. O Londýne to ako nehovorím, to je jasná vec. A tento Birmingham, aj všetky jednovíte okolo Manchesteru a tady akože vrchom, kde to je akože obrovské aglomerácie, tak je všetko preťažené. Tam, keď idete akože taký čas, je po obede alebo ráno, tak špička vás jednoducho neminie a tam odskážete, či chcete alebo nie. Ja sa to nejako rieši, to by museli byť tie diaľnice ako 10-pruhové aj tak, by jednoducho boli zápchy, pretože oni, to aj na šortke robil nedávno, jednoducho dokážu na 2 km na úseku jednoducho urobiť 2 nehody, tak to je akože, to je už umenie. Jednoducho hovorím, a tu chýba nejaký ten cit, akože, alebo pochopenie toho, jak to vlastne funguje a oni jednoducho letia v tom najrýchlejšom pruhu, odbočovací pruh a on si zmyslí tesne predtým, to strihne cez všetky pruhy doľava a tam keď mu ide auto, tak ho jednoducho trafí a už je to je a sú rozstrelení obidvaja a je vymalováno. Veľa som takýchto nehod videl. No spomeň čerta, akurát tu máme a už značí nehodu zas. Takže dobre nám to do kontentu. A to som si toto neplánoval, priateľa, toto je čistá náhoda. Takže pozrieme sa, čo tu je. 50, znížená rýchlosť, zavretý pruh a už tam bude nejaký ťukanec alebo čo. Tam bude určite 40 vpredu, takže budeme mať dosť času si to akože obzrieť. Takže presne o tom to hovorím, to je, neviem, kebyže sneží, alebo že už to prší, alebo sú fakt akože nejaké zhoršené tie jazdné podmienky, tak človek by to ešte chápal, ale naozaj také nehody, ako nedobrzdenie, čo vidím, akože to sú mraky, to je každú chvíľu ako nedobrzdenie, že niekto vpáli do auta pred sebou, tak ako to je každú chvíľku, to úplne akože štandardná nehoda. A už tam je zavretý pruh a tam volá, čo bude. A ja som tuším, čo si videl ráno, ukazovali, že je tam zavretý pruh kvôli nehode, tak už že to opravujú, tak už tam možno nehoda ani nebude, už budú zastavené cestári asi z vozidla menia. Ale tak ťažko povedať, uvidíme. Tak čo si bliká a cestári tuším. Takže sa pozrieme sami, čo tam je. Videl som to ráno, jak som hovorím, išiel, to svietilo, bolo tu 10 minút zdržanie a hlásili, že vlastne, že kvôli nehode opravujú pruh. Tak neviem, či asfalt, možno nejaké auto horelo, alebo či z vozidla, ale už sa k tomu blížime, tak uvidíme. Takže toto je ako dennodenný chleba, akože to je strašne moc nehod v tom Anglicku. Ako ja na jednej strane chápem tie poisťovne, že vyhodia poistky, lebo jednoducho to musí toho všetko niekto platiť tie škody na tých autách a je to strašne veľa peňazí. Tuším, čítal článok, hovoril, že 28 miliónov libier každý deň platia. Akože škodové udalosti a všetky tie veci okolo toho, čo s tým súvisia. Takže to nie je malý peniaz. Ale vypadá to, že tu sú ešte len policajti, že to sú nie cestári, lebo majú tu svoje tie rozkladacie šípky aj kužele. Tam tuším odťahovka, čo tam je. Alebo cestári, že by? Neviem, pozrieme sa. Traffic officers. No, to už sú len cestári z vozidla menia, hovorím, že tu bola ráno nehoda. Už to opravujú. No, už to majú vymenené. Už doťahujú šrouby a bude to hotové. Musí to byť kvôli bezpečnosti, jednoducho nemôžu to nechať tak, dať tam len nejaké kužele alebo čo to neexistuje, to by tu museli nechať zníženú rýchlosť. Takže musíte z vozidla nahradiť. Tak, ja som sa akurát napojil na 42. Zatiaľ to celkom ide, ako je tu síce 60, ale hovorím, je tu samá práca na ceste, takže je to tu poznižované. Ale ako zatiaľ hovorím, najlepšie čo ja to idem za posledné 3 dni. Vždycky som to akože poskakoval, tak ešte nie je akože všetkým dňom koniec, ešte ma čaká 17 km na odbočku, takže nejaká tá komplikácia môže byť. Tu už je 50 vpredu svieti, vidím. No, tento Birmingham akože to je
horšie ako Londýn, ja hovorím, tá M6 to je katastrofa, čo sa týka dopravy. A keď chodím domov z práce, akože tak na večer, tak do roboty mi to trvá hodinu 30 a z roboty idem aj 2.15, aj 2,5 hodiny koľkokrát, akože. Si to viete sami predstaviť, aké tam je zdržanie. A to ešte musím ísť dokola po M5, pretože M6 tá je totálne zapchatá. Takže M5 býva trošku lepšia, no tu už máme 40, takže samozrejme som to pekne privolal. Čože by nie. Ale tak to je jedno, k tomu sa nebudem venovať. Ale hovorím, teraz pôjdem na 40, tá, akože pôjdem nejakých 130 km až na 25 a tam sú, koľko tam je? 1, 2, 3, 4 pumpy akože s parkoviskom, ináč tam ako nemáte zaparkovať. A tam na takú akože kus diaľnice to nič moc, akože ono to není nejak tu, dajme tomu vo Francúzsku alebo Nemecku, že máte normálne parkoviska bez pumpy, tu také akože na diaľnicách nie sú, tu je len sú servisy. Také parkoviska sú väčšinou na cestách prvej triedy, že je bez pumpy. Ale čo sa týka diaľnic tu v Anglicku, tak máte len akože servisy, to znamená parkovisko s pumpou, čo je platené, keď tam chcete akože dlho stať, ako robiť pauzu dlhú, 9 alebo 11. No to akože není bovie ide zaparkovať. A samozrejme, že to je prepchaté, to je bez debaty. Večer takisto taký problém ako aj v Nemecku, nemáte zaparkovať, prídete o 7, o 8 a je to plné. Tam sa pomaly ani nepreťahnete akože cez tú pumpu, cez to parkovisko, tak. No by trošku ako mohli tých parkovacích miest tiež trošku tu príť, aby to nebolo na škodu v tom Anglicku. Lebo cez týždeň, ako je to vyťažené všetko, to je úplne, hovorím, bez šance večer niekde zaparkovať na tých hlavných ťahoch. Jasne, keď máte nejaké diaľnice, čo sú bočné, nie sú také frekventované, tak tam zaparkujete, ale tieto akože M4, M40, M1, tieto akože diaľnice, to je totál plné. Obrovský tranzit, ale to ide. A ako som povedal, akože 4 pumpy na 130 km to je akože nič moc. Ono akože je dobré, Francúzi majú tuším každých 20 km pumpu, to som jazdil. A plus ešte sú tam tie akože bez pump, parkoviská obrovské, to je akože lepšie. Tam som ako rád jazdil vo Francúzsku po diaľniciach. Tá sieť je dobrá, takisto aj tá voda pitná jednoducho na každom parkovisku. Máte gratis pitnú vodu, to je super, akože dobrá voda. A vždycky akože brával do kanistrov, keď som potreboval. Neviem, ako teraz to je, hovorím, to sú roky, čo som tam jazdil, ale keď som tam jazdil ja, tak nebol akože nikdy problém vo Francúzsku zaparkovať takto akože na diaľnici. Vždycky bolo akože miesto, buď na pumpe, lebo tie parkoviska tam boli akože gigantické, to tam boli akože tie hlavné ťahy, čo je dole, Lyon, alebo tam akože tá, myslím, 6 je tam, ak sa nemýlim. Tam sa dalo vždycky ako zaparkovať, nebol problém, vždycky bolo miesto. No toto je to horšie, to Anglicku, jak som hovoril, tu jednoducho príde večer a buď máte šťastie, alebo jednoducho musíte to riešiť, že idete z diaľnice niekam, keď to poznáte. Keď to nepoznáte, tak ťažko vám niekam ísť, lebo akože blúdiť niekde láť, akože nejaké lejbys takzvané, čo je vlastne miesto vedľa cesty, bez toho, aby ste to poznali, je trošku komplikované. Ale tak no, bohužiaľ, aj toto patrí k tomu šoferskému životu. Niekto si to predstavuje tak, že si jednoducho sadne a všade na parkovisku má natiahnutý červený koberec, aby zaparkoval v ktorúkoľvek hodinu. Tak to bohužiaľ nefunguje. To mi potvrdia aj kolegovia z mojho kanála, čo ma sledujú, chalani, čo jazdia, vám povedia takisto. Je to také jednoduché s tým parkovaním. A tak ono, akože celkovo tí ľudia majú takú skreslenú predstavu o tomto povolaní trošku. Takú poloromantickú. Realita je trošku iná, trošku tvrdšia, by som povedal. Ale to hovorím, toho tam buď tú robotu milujete, alebo nie, to je každé povolanie. To vlastne je životný štýl, ste stále na cestách. Ale zase, čo sa mi ako v Anglicku tu páči, tak je to, jak to majú ošetrené, vlastne tá údržba diaľničná, to som hovoril. Ako aj to sypanie v zime, akože solenie, tieto veci, to je úplne akože jednotka s hviezdičkou, môžem povedať, to sa mi o to starajú. A takisto aj čo sa týka akože tej pomoci nejakej, že máte nejaký problém, ostanete stáť na krajnici a za chvíľu je pri vás už traffic officers, je vlastne tá služba diaľničná. Oni sú podobné, majú auta jak policajti, akože, alebo ako tá naša vosa, čo nikto nemá rád označené, ale na to napísané traffic officer. To znamená, že oni majú na starosti akože plynulosť cestnej premávky, tieto veci, takže oni, veľakrát som videl tiež, že nejaká akože žena
som videl defekt normálne, akože menené koleso a takéto, ako úplne to je bežná vec, alebo aj keď to stalo, keď sme sa sťahovali, dostali sme defekt na dodávke a vlastne roztrhlo nám aj brzdovú aj čo také, akože prišli za nami. S nimi sa pýtali, čo sa deje, ak som hovoril, ukazoval, no, že to je problém, že to naoťaľ, poviem, hej, že či máme, alebo vybaviť, počkaj, riešime to, ale potom oni povedali, že musia nás dotiahnuť na parkovisko, že jednoducho nemôžeme na diaľnici stať. Ako bolo to pravda, lebo my sme vlastne mali šťastie, že ja som to dal do uzavretého pruhu, tam boli cestári, takže sme stáli vlastne na krajnici, vedľa nás bol uzavretý pruh, to bolo akože pohode, ale potom cestári za hodinku alebo za dve to zbalili, pustili tú diaľnicu naplno a keď už okolo vás lietajú tie autá akože v takej rýchlosti, už to nebolo čo akože príjemné. Ako to musím uznať. Takže nám vybavili odťahovku a prišla nás odtiaľ akože na prvé parkovisko, tam nás akože dala. Ešte mi hovorí ten pumpáč, že by som išiel vlastne sa nahlásiť, že sme pokazení, že čakáme na odťahovku a že tým pádom akože nebudeme platiť parkovisko, takže to bolo akože to majú super vymyslené. Tak som išiel tam do takého obchodu, tam kde sa vlastne platí parkovisko, tam som povedal tomu chalanovi, hovorím, číslo auta som nadiktoval, povedal som mu, že čakáme na odťahovku, že my vypadneme tak do 3 hodín a on povedal, že to je v poriadku, že on dal nás do systému, tým pádom vlastne mali akože parkovisko gratis. Pretože tu v Anglicku sa parkoviska platia, ja to mnohí z vás vedia, ale pre tých, čo by nevedeli, hovorím, 2 hodiny sú väčšinou zadarmo a potom už na 2 hodiny sa platia aj osobáky, nie len kamióny. Takže kvôli tomu sme museli platiť, vlastne to nebolo našou vinou, tak to ako nám ten officer sporadil, že máme ísť tam jednoducho a sa nahlásiť. To bolo ako dobre. A potom už prišla odťahovka, ktorá nás odtiahla vlastne až domov. S celou dodávku, ako nás naložila, zobral nás domov. Vlastne bola dodávka z požičovne a potom požičovňa si poslala vlastne odťahovku, čo si tú dodávku stiahla a dala ju akože na opravu, pretože tam bola roztrhnutá brzdová hadice, ako to koleso strelilo. Neviem prečo to bolo, akože to bolo področné auto, neviem či bola nejaká vadná guma alebo čo, pneumatika. Ale jednoducho defekt a jak tie kusy sa rozleteli, tak to vlastne roztrhlo brzdovú hadičku, takže keď som mal ešte šťastie, že som zastavil, tak ja som aj ručnú brzdu akože používal. Zastavili a bol tedy ako dosť nepríjemný pocit, ako to neodporúčam nikomu. No a takisto, jak som povedal aj v minulom videu, keď sme zastavili, tak hneď akože z dodávky preč, na kraj, za zvodidla, nás sa vlastne už riešilo, že odťahovka a tieto veci. Pretože je to veľmi nebezpečné v tom odstavnom pruhu, akože ostať stať, ja to hovorím stále, neostávajte tam, alebo nejbože, že v aute sedieť, lebo niekto vás trafí a je po vás. To stačí ten kamión niečo vybočí, že niečo nedá akože pozor, alebo čo, že vidíte za čiaru, chytí vás a už aj to je. A vás bude rolovať pod sebou, to je, teraz to vidíte, ja mám 43 tón aj 700 kg, to je obrovská váha na kolesách, takže tam nejaký osobák, ako to nehrá rolu, to je bez šance. Vás pokrčí jak guličku alobalu. Ale akože dneska to nie je také najhoršie, dobre to ide, ešte 8 km a idem dolu, takže dúfam, že takto vydrží aspoň takýmto tempom. Tí policajti to nerobia nadarmo, že sa vás snažia čím skôr z tej diaľnice dostať preč z toho odstavného pruhu. Oni vedia, čo tam hrozí. No, to je jasná vec, že keď príde traffic officer, tak hneď akože rozbliká šipky. Na aute má svetelné majaky, vás označí, aby to bolo čo najviac zreteľné. Ja som to zrovna videl, ako škoda nenatočil, som išiel a svietila tabula, bola znížená rýchlosť 60 mil za hodinu a svietilo, že je tam akože zablokovaný pruh tam na rovnej ceste, na rovnej diaľnici a stál tam osobák na štvorkách a asi tak, čo ja viem, tretinou auta akože začahoval do pruhu. No ja som sa akože dal opruh ďalej, samozrejme, preventívne. No dobre som to spravil, lebo išli ako osobáky v tom, to bolo vlastne v ľavom pruhu, v tom najpomalšom. A išli a videli to, ako museli to vidieť, aj z ďalky bol vidieť, ja som videl a jeden osobák ide a hovorím, čo, nevidí? A až pred ním, tesne pred ním, akože uhnul, ja neviem, čo robia za tým volantom, či ako fakt tie telefóny alebo čo. No a druhý išiel a ten, ja neviem, či ho nevidel, ako to bolo fakt, akože bola tma, ale ako nebolo žiadna mlha, nič, že by, alebo preč, že by pršalo, že akože znížená viditeľnosť. Išiel a asi 10 metrov pred ním naraz sa zbadal, že trčí do cesty, tak normálne dupol na brzdy, zastavil až a potom sa aj pchal do pruhu, takže to stačí, keď takto, že by si ho nevšimol, on do v páli. Ja to nechápem prečo, akože tie štyrky boli vidieť, akože tie výstražné. Ja tomu nerozumiem, akože, čo tí šoféri, či sa ozaj nevenujú tomu riadeniu, alebo čo, alebo či sa mu driemalo, alebo nechápem. A nebolo ako veľa hodín, bolo možno nejakých 7 večer. Takže to bolo ako neuveriteľné, som na vlastné oči videl. A keby som v tom pruhu, že idem za ním, tak vyskočím na brzdy, tak idem aj na brzdy. Ja neviem, či by som to brzdil. Ja som už ale vedel, ako to je taká, už sú také skúsenosti, akože musím povedať, že veľa chalanov to robí, veľa šoférov, že keď vidia, že kamión stojí odstavom, tak idú akože opruh ďalej. To neviete, čo sa môže stať, či vám dvere otvorí, alebo čo, alebo tam niekto okolo auta vyleze z auta, alebo čo.
by ste ho nezramovali, takže to akože tak robí. A mi aj potvrdia, akože vy čo jazdíte, je to taká akože prax zaužívaná. Preto aj keď vidíte, že kamión jednoducho ide, mení pruh, keď tam stojí v odstavení niečo, tak je to preto, aby to bolo vlastne kvôli bezpečnosti, pretože sa môže stať toto, že tam pred ním pôjde osoba, ten si nevšimne a začne tak brzdiť v panike a už aj to je. Takže to akože to bolo dosť nepríjemné. Keby som nebol v tom pruhu, tak akože neviem, čo by som robil. Ja som bol v tom, že ho vidí, ale som videl, že ide, hovorím, on ho nevidí. A nechápal som, prečo ho nevidí, ako rovina, to nebolo, že v zátačke alebo čo, v zákrute. A na národnej ceste jednoducho. Možno za telefón, lebo tu je to akože, tu sa nám rozmohol takovej nešvár, jak to bolo v tom filme, lebo tu je akože strašne veľa telefónov, ja to vidím. Niekde ideme akože v zápche a vidím, každý druhý má telefón na kolenách a sa s telefónom akože babre. A sú tu ako pritom za to veľké pokuty v Anglicku, za to 1000 libier a 6 bodov tuším za telefón, keď vás chytia. Že s telefónom jednoducho manipulujete. Ale tak ako nepomáha to, ja to vidím, ako, lebo ja som sedím vysoko, vidím do tých aut a vidím to jednoducho, že tie telefóny majú v tých paprčiach. Sa blížime na zjazd ešte 2 km, ale už to Adam bude dobre. A jak som hovoril o tom, teda akože nechápem to miestami, keď to vidím ako to správanie tých vodičov na tých osobných autách, akože on je občas aj na kamióne, akože niekto zazmetkuje, ja to nemôžem povedať, ako nebudem akože hovoriť, že nie, aj to, ale je to akože vo mnoho menšej miere, ako tých osobákov, čo oni dokážu stvárať. Ako, ja neviem, len to, čo som videl na vlastné oči, ako aby niekto na rovine ako nevidel na 500 metrov, že tam bliká auto, aby ho to nenapadlo, aby stále išiel akože si svoj a potom začal panikáriť pred koncom, keď už videl, že trčí do cesty. To ako to neviem pochopiť. Ako tomu nerozumiem. Kebyže je hmla, alebo sneží, alebo husto prší, alebo tieto veci, akože dobre, beriem to, že to človek nemusí akože všimnúť, ale fakt bolo úplne akože jasná obloha, bola síce tma, ale akože rovina, ja som ho videl zďaleka. A pred nimi nešiel žiadny kamión, že by akože zastrel akože výhľad alebo čo. 2 autá, 2 osobáky a prázdna diaľnica ako v tom pruhu. A ešte iná aj tabula to ukazovala, že tam je jednoducho auto a znížená rýchlosť. Aj tak akože na poslednú chvíľu a to ešte hovorím, už v panike akože na brzdy išiel. Nerozumiem tomu správaniu tých vodičov po niektorých. Musel trošku dať klímu na kameru, nejako ju hreje, ale to preto, lebo kúrim, je chladno, 10 stupňov, som mal zakúrené, tak ten teplý vzduch asi nerobí dobre, ale už vypadá, že je to v poriadku. No a už na M40 už to teraz povie dobre. No, 137 km na M25, takže na tej vzdialenosti sú 4 pumpy. Napíšte mi vy nejaké, ak máte zážitky takéto negatívne. Budem rád do komentu, alebo váš názor samozrejme takisto. Dnes nejakú debatu rozbehneme, ako vždy. Takisto, ak by ste mali nejaký nápad na video, čo by vás zaujímalo, čo by som sa mohol pomenovať, tak ľudia napíšte, dajte tip. Rád sa tomu pomenujem. To robili tiež stredové tieto zvoidlá. Tam zvoidlá, ten vlastne tie zábrany. Zvoidlá dali preč a dajú takéto betónové zábraň, neviem, či to je bezpečnejšie alebo čo, ale predtým ešte aj kus štrku, takže asi to má nejaký zmysel. To bolo, myslím, pol roka to robili. Je tam štrk vlastne z každej strany a v strede ten betónový ony. Tak ono, samozrejme, keď kamión akože dostane defekt napredné alebo čo, že vás stiahne na zvodidla, tak vás nedržia tie zvodidlá. To je jednoducho obrovská váha, aby tie zvodidlá udržali. To možno osobák, ale to už som videl, že osobák vlastne roztrhal zvodidla. Tak o takých veciach sa radšej nebaviť, dajte pokoj s nehodami. Ako páči sa mi, musím povedať, že vlastne osobáky to majú diaľnice zadarmo, tak aj v Nemecku. Ja nepotrebujem žiadnu diaľničnú známku na auto, môžem používať diaľnice úplne akože free. To je ako super vec, nemusím to riešiť. Akurát niektoré, ktoré sú platené, ako napríklad v Birminghame, keď som vlastne o tom hovoril, tam je M6 platená, tak tam sú vlastne mýtne brány. Celá stojí, tuším, 5,90, keď idem po nej. Niekedy ju využívam, keď idem domov z práce, lebo akože, keď mám ušetriť akože 40 minút, tak mi to za to stojí. Keď je to ako 10 minútový rozdiel, tak na to kašlem, to je jasné, to Google ukazuje. Ale už keď tam akože viac ako 40 minút, tak idem tady alebo tej platenej. Kilometricky to mám to isté plus minus domov, akurát, že teda musím zaplatiť to mýto. A tiež som na tým rozmýšľal, že si skúsim pozrieť na internete, či tam sa nedá kúpiť nejaký ročný pás alebo niečo podobné, že by to bolo lacnejšie a
to zaplatiť, lebo len tá klasická M6, hovorím, to je zapchaté denne. No hýbaj kamarát, ja ťa pustím. Nemáš za čo. To je tu dobré, že vlastne tu keď sa nejaký úsek zaplatí, keď sa investuje, ako napríklad bol aj most do Velsu, do Južného Velsu, čo sa platieval, tak vlastne ten už sa neplatí už zadarmo. Čo to jednoducho vrátilo tie peniaze, tá investícia, určite niečo na tom aj zarobili a už to normálne zrušili, už tam akože nepotrebujete ani žiadnu krabičku, ani žiadne mýto platiť, je to jednoducho zadarmo. A ako bolo roky sa platilo, to si pamätáme, že keď som jazdil nejakom 2004 som do Anglicka do Velsu, tak som vždy tam platil akože mýto. Už si nepamätám, koľko to bolo, tuším 12 libier to bolo? Pre kamión v tej dobe, není som si istý. A to je akože jedno, iba to chcem povedať, že už teraz nejakých 5 rokov, 6, čo to už je vlastne gratis, to zrušili. To je dobré. Sa mi páči ten prístup k tomu taký, že už keď to je zaplatené a majú zarobené, tak na čo? Pardon, nech to slúži všetkým. Tak ono, keď ste myšli, ste museli platiť tak, či ste chceli alebo nie, to je jasná vec, lebo nás sa ináč dostať nedá. No dalo by sa, ale by ste to museli obchádzať cez Severný Wales, to je bolo akože možno aj 200 km naviac, takže to každý akože zaplatil. Ale bolo to fajn to, že spravili, že to jednoducho zrušili. A isto Dartford bol kedysi platený, tiež tam boli mýtne brány. Akože klasické mýto, tam sa platilo dokonca iba v hotovosti, karty nebrali a dneska už to spravili, takže sa to platí online. Že už tam nie sú žiadne akože mýtnice, nič, je to tam plne prejazdné a akurát online to zaplatíte. A keď si to prešvihnete, že to zabudnete, tak dokonca pokuta je úplne akože banálna, tam neviem či stalo sa mi to aj mne, že som zabudol, som išiel sobákom zaplatiť. No a tuším to je, neviem, 3 libry prišlo akože doplatiť a 7 libier pokuta, či jak to bolo. Úplne akože v pohode. Nič strašné. To keď nezaplatíte akože emisnú zónu v Londýne alebo tieto veci, tam už tá pokuta je trošku akože drahšia, to sa mi stalo. Keď sme kedysi išli, jak sme tu vlastne prvý rok, jak sme bývali v Anglicku, sme išli do Londýna sa pozrieť autom. A ja som nevedel, mi to nikto nepovedal, akože ani ma to nenapadlo, že by tam mohli byť nejaké poplatky, akože nejaké zóny. A bol tam vtedy bol ešte len congestion charge, to znamená akože poplatok za dopravné zápchy. A ja som o to nevedel, no a tak som tam išiel a samozrejme tam išla aj sama kamera a prišiel mi domov pozerať, tak som platil ten poplatok, neviem, tuším, to bolo 10 libier vtedy, no a plus ale 50 libier pokuta samozrejme. Takže ma dostalo 60 libier, tak odtedy už akože viem takéto veci, že treba na to dávať pozor. A to isté akože aj kamióny, akože nech vás to nenápadne akože ísť, keď nemáte zaplatený les alebo úles, ako s kamionom niekam do Londýna akože vojsť. Pretože tam tie pokuty sú akože fakt veľké. No, dajte si na to pozor, keby ste chceli akože skrátiť cestu, že idete služobne aj M25 nejak zapchatá, že chcete ísť akože po 406, už je tam akože les, low emission zone, ale tam už sa platí. Keď to nemáte zaplatené, tak vám príde veľká pokuta potom na firmu. A dočiarom si mať akože aj v Európe. Jednému kamarádovi mu sa to stalo. Takže opatrne s tým, ako ten Londýn je, ale mimo keď som tam bol, tak tiež som sa niekde jednoducho otočil na križovatke a hneď prišiel domov pozdrav, tuším 80 libier som platil pokutu. A tam kamera zaznamenala a už aj prišiel akože pokuta, to je tam labyrint a fakt za každú blbosť vám dajú pokutu. Treba tam dodržiavať akože predpisy. Bol tam akože zákaz otáčania, nehovorím samozrejme, a tak som myslel, že nikto ma nevidí. Kamera ma videla. Ešte mi to pekne poslali akože domov aj video, všetko som si mohol pozrieť, ako dali mi odkaz na stránku na ich a tam som si mohol pozrieť, aký som urobil priestupok. A mi dali 80 libier. A tak ono je, aspoň to bolo dobré, že to bolo bez bodov, že iba vlastne pokuta. Ono ako takéto pokuty, čo je takéto otáčanie alebo parkovanie zle, tam nedostanete body, tam dostanete akorát pokutu akože finančnú. To už sa mi akože tiež párkrát stalo, že za zlé parkovanie, nejaký lístok alebo čo. To sa jednoducho stane, si neuvedomíte alebo nevšimnete, alebo niečo urobíte zle, pozabudnete a nemáte akože. A oni to majú také zaujímavé spravené, že máte na okne nalepené také žlté vrecko a v tom máte lístok akože s pokutou a tam máte už všetky údaje aj potom aj odkazy na nejaké webové stránky, kde to zaplatiť a tak ďalej, kde sa môžete odvolať, keď ste si akože není vedomí porušenia a tieto veci. Je to na to taký zvláštny, nie že policajti, ale takí akože, čo chodia a kontrolujú tieto parkovacie lístky a všetko, táto služba parkovacia, alebo jak to nazvať. Tiež majú také uniformy, akože čapice, sťahuje sa na nich samozrejme aj tá ochrana, jak na policajtov, že nemôžete mu dať po vapuli, keď sa vám to neľúbi. V úvodzovkách.
ale jednoducho chodia a pozerajú, či máte zaplatené, keď sú tam akože parkovacie hodiny a tieto veci, alebo či máte teda nejakú rezidenčnú kartu a tak ďalej, oni kontrolujú, akože oni, to je ich náplň práce, chodia po meste a pozerajú. A keď zbadajú, že zle stojíte, tak akože odfotia vás všetko, vypíšu vám lístok a nalepia vám to na sklo a máte pokutu. Takže to funguje úplne automaticky. A už ste jednoducho v systéme, príde vám domov potom dopis, ešte aj keď akože by niečo, takže tomu sa už nedá jednoducho vyhnúť. Jedine, že by sa stalo to, že predáte auto a že vlastne ten deň alebo hneď akože za nejaký krátky čas by ten nový majiteľ toto spravil, tak tedy môžete povedať, že vy ste auto predali vtedy a že už vlastne vy ste to auto nešoférovali, tak dalo by sa akože tomu vyhnúť. Ale musíte samozrejme uviesť meno nového majiteľa a všetko. To je tak. Mne to kedysi stalo, tiež som išiel, tuším, do Azdy a bolo také parkovisko, akože nikdy som tam neplatil, akože som si nevedomil, že tam sa platí a na 3 minúty som odbehol, neviem, nejaké, myslím, cestoviny iba kúpiť alebo nejaké vajíčka, nejakú prekotinu, ako 3 minúty fakt som ako zastavil. Prišiel som naspäť, už som mal ako za okno lístok, 80 libier a bol tam ešte ten pánko a hovorím mu, či to je ako podľa mňa normálne, hovorím, veď, že on ma videl, že idem, ale že, no len také, hovorím, ešte si ma aj videl, nemohol si ma upozorniť. A oni sú ako takí, oni sú asi platení z tých nejakých tržieb alebo z toho výkonu, takže mu to bolo jedno. Ale som to musel zaplatiť, akože on povedal, že už keď to je raz vydané, že to sa už nedá stornovať, že to jednoducho musím zaplatiť. A ja som zaplatil akože tak to boli drahé cestoviny alebo vajíčka, že to boli. Ale ako ja som tam ako mu povedal svoje, že to jednoducho nie je normálne toto. No, že on vyjal, že je tu jednoducho, je tu automat, je tu tabula, mi ukázal. No, bol v práve jednoducho, nestavím nič, bola to moja hlúposť, no. Že odtedy si na to už dávam pozor tiež. A to sa stáva, taký je život jednoducho. No nič nerobí, nič nepokazí. No to akože zabolí, jasné si predstaviť, že to ste mohli za 80 libier mať, akože veľmi dobrý obed, možno aj 2 by vám vyšli, alebo niečo iné, hocičo. Takže človeka to zabolí, ale tak do budúcna je to upozornenie, no. Tak priatelia, blížime sa k M25-ke. Lebo je to už šlo s vami. Po boku. Ešte nejakých 20 km som na mieste, idem to vysypať. Budem volať môjmu šéfkovi, a čo ďalej. Počas je stále na prd, ale tak s tým sa dalo rátať, že sa to asi nevyjasní, že bude slnečno. Trošku sa nám rozpršalo aj, mroholí. Ja tu zbehnem na 25-ku, potom vlastne 13. zjazdom dolu. Tu to samozrejme bude určite zápcha, jak je križovatka. To býva odjak živa. Nič nové na svete. Spieval Ivan Krajíček kedysi. Pamätníci pamätajú. Vysypem to a uvidíme. Čo bude ďalej. 4:45, no pol jednej som tam, plus minus. Uvidíme, koľko tam bude aut. Tam budem čakať v rade, alebo pôjdeme sypať. Ja to preventívne, ale ja mu zavolám asi, že predtým nebudem sypať ešte ďalej, keby náhodou, že naložiť palivo, tak aby som si aj pozametal náväzne na mieste. Som nemusel potom akože znova, keď bude zapnutá podlaha, to pôjde rýchlo vyhrnúť, to je otázka 5 minút. Pretože samozrejme pred nakladkou paliva musí byť náväz čistý. Výnimku máme akorát tedy, keď akože je tam ten istý materiál, tak nemusíme zametať. Nám akože umožnili. V začiatku roka to bolo tak, že sme museli zametať aj tak, to bolo otrávne akože, úplne absurdné. A potom sa to, chvála Bohu, vyriešilo. Tam ide hlavne o to, aby tam nebol nejaký cudzí predmet, aby sa toho boja ten odosielateľ. Keby tam našlo nejaká, neviem, plastová fľaša alebo nejaké jednoducho to, čo tam nemá byť, tak je z toho veľký problém, pretože zákazník sa potom sťažuje. Oni majú tiež tie svoje systémy, rôzne tie zásobníky a tie automatické vlastne dávkovač toho paliva do tých pecí, a keď sa tam takýto predmet jednoducho dá, tak im to zablokuje a oni to potom musia čistiť a riešiť. Takže je to kvôli tomu. Tiež to má svoje špecifiká toto palivo. Takže kvôli tomu musíme jednoducho, keď naozaj mám domové smetie, nakladať palivo, tak samozrejme náväz musí byť čistý. Ide aj na kontrolu, všetko pozerá, aj hore hrany. Aj hore, ak sa plachta roluje, že tam niekde niečo mi to kontroluje. Ten nakladač má na to takú zdvíhaciu plošinu hydraulickú, on sa pekne zdvihne hore, pozrie, a keď tam niečo je, tak zoberie metlu alebo mi povie, keď som dole, sa to jednoducho zametie, aby to bolo čisté. Pretože on takisto sa pod to podpisuje, vždycky pre nakladku taký papier vyplňam, podpisujem, že jednoducho náväz je pripravený a tak ďalej. Taký akoby kvázi certifikát. Takže je to kvôli tomu, že potom sa to rieši, vlastne je to aj na jeho triku, keď sa niečo také nájde, tak aj on akože
ide na koberček, jak sa hovorí, a takisto jemu je dohovorené. Preto sa tomu tak akože snaží každý vystríhať, aby to bolo všetko v cajku. No a človeče, som to aj prebehlo, nejaká zápcha dneska nie je akože zaujímavé. A tak je taká hodina, ešte na jednu hovorím. Už tá ranná špička utíchla, večerná ešte nedorazila. Takže teraz je taký kľud na tých diaľniciach, pokiaľ nie je nehoda. Týchto slávnych anglických. A tak N25 ako tá je odjak živá problémová. To si robia aj srandu Angličania z toho, že to je najväčšie parkovisko v Anglicku. No teraz vlastne dole, jak je A3 odbočka 10. zjazd, tak tam robia tiež celý ten vlastne zjazd a nájazd a mosty robia, takže tam to je znížené 50, zúžené prvý, tam to stojí akože pravidelne. Ja som tam bol kedy, pred 2 týždňami naposledy, tam odskákal svoje. A tak tomu sa človek nevyhne, jednoducho je to Londýn, 8,5 miliónové mesto, takže tá doprava tu je trošku iná, jak u nás, alebo jak ste zvyknutí. Priatelia, ideme na to. Pristávame. Zapnúť pásy, dofajčiť. Na mieste, uvidím, koľko tam bude aut. Ale teda, že veľa nie. By som vám mohol aj okno utrieť, že? Aby ste čo si videli aj. Idem to vysypať a uvidíme, čo bude ďalej. To vypadá dobre, nevidím tam žiadny náves trčať, že by čakal. Takže dúfajme, že to bude v pohode. No ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, teda. Ste vydržali až sem. Ak sa vám teda video páčilo, tak dajte like. Samozrejme, ten, kto nemá odber, nech ho tam dá. No a dobre, nikoho tu nie. A ja sa budem tešiť na vás pri ďalších videách, takže majte sa pekne, prajem príjemný víkend, keďže v čase vydania tohto videa už je piatok. Dávajte si pozor na vašich cestách, šťastný návrat prajem samozrejme. Držte sa a vidíme sa čoskoro pri mojich videách. Sa majte pekne a zdajú vás teraz tak live. Čaute.